Tak ešte chvíľku počkáme. Budeme riešiť dneska násobenie mnohočlenov pomocou čokolády. Samozrejme nie tej skutočnej. Kto máte, tak budete mať o to sladšiu hodinu. No dobre, z tejto hodiny bude aj záznam, takže kto nestihne prísť hneď na začiatku alebo bude si to chcieť pozrieť opakovane, tak si to môžete potom pozrieť zo záznamu v mojom profile. Tak poďme na to. Tak si nastavíme najskôr tabulu fixkovú. No dobre, takže násobenie mnohočlenov. Začnem tým najjednoduchším, a síce násobením dvoch čísel medzi sebou, aby som to trošku uviedol na pravú mieru. Ja neviem, keď máme 3x5, budem písať krát ako x, aby to bolo pekne vidno na tom videu. Aby sa bodka nemýlila s mínuskom a podobne. Tak každý z vás vie, ako to vynásobiť, lebo z násobilku sme sa učili naspamäť a tak ďalej. Ale o čo tu v skutočnosti ide je to, že každé násobenie sa dá vyjadriť ako plocha nejakého obdĺžnika. Jedna strana bude mať dĺžku 3, druhá 5. A keď si nakreslíme počet dielikov daného obdĺžnika, tak keď ich zrátame, tak ich máme naozaj 15. Čiže to sa rovná 15. Ako si môžeš všimnúť, tento tvar, táto mriežka, vyzerá ako čokoláda, preto som tú metódu nazval metóda čokoláda, lebo práve takýmto spôsobom budeme násobiť mnohočleny. Neviem, napríklad skúsme čo najjednoduchší mnohočlen a postupne si budeme ukazovať trošku zložitejšie. Malo by to byť krátke, nebudem vás zdržiavať nejakými zbytočnosťami, ale pôjdeme k podstate veci. Čiže mnohočlen, ja neviem, napríklad 3x plus 5. A čo je to mnohočlen? Mnohočlen je výraz, ktorý obsahuje viacej členov, ktoré sú oddelené pluskami alebo mínuskami. A obsahuje tam nejakú neznámu. V tomto prípade je to neznáma x. Môžeme napísať aj n. To je úplne jedno. Je to len písmenko, ktoré vyjadruje hodnotu, ktorá sa v čase a priestore môže meniť. Takže máme jeden mnohočlen takýto a krát druhý mnohočlen bude obyčajné x. A ako toto vynásobiť? Buď metóda každý s každým, že postupne prenásobujete 3x krát x rovná sa 3x na druhú, 5 krát x rovná sa 5x. Čiže urobím to takto. Pre ukážku to je 3x na druhú, x krát 5, plusko musí ostať 5x. A ako toto urobiť pomocou čokolády? Ja si urobím znova obdĺžnik, lebo násobenie dvoch mnohočlenov môžeme vyjadriť ako obsah nejakého obdĺžnika. Na túto stranu dám tento jednočlen x a tu hore, tu kde mám dlhšiu stranu, dám 3x plus 5. Rozbijem si ten dvojčlen v zátvorke na dve časti. A to rozbitie urobím práve tou čiarou, ktorá oddeluje tabličky tejto čokolády. A vynásobíme 3x krát x. Tu budem používať bodku na násobenie. Medzi číslami budem na násobenie používať i krát. A medzi x-kami bodku, aby sa to nemýlilo. Takže máme v tejto tabličke 3x krát x ako plochu tejto tabličky. A to sa rovná 3x na druhu. A táto tablička bude mať plochu 5 krát x. A spoločná plocha celej tejto čokoládky je, keď spočítame plochu tejto tabličky s plochou tejto tabličky. Čiže urobíme výsledok, bude 3x na druhú plus 5x. A všimnite si, zoberiem nejakú farebnú, aby to bolo pekne vidno, že tento výraz a tento výraz sú rovnaké, takže je veľká šanca, že sme sa dopočítali k správnemu výsledku pomocou čokolády. A teraz si ukážeme
túto metódu čokoláda na trošku zložitejšom príklade. Skúsim najskôr ukázať štandardnú metódu, ktorú bežne učia na školách. Dajme si výraz 3x plus 5, to bude 1 krát zátvorka, a tu dáme trošku šialenú vec, 3x na tretiu minus 4x na druhú plus x plus 2. Tak. No a čo sa učí bežne na školách je to, že vynásobte to každý s každým. Hej? Čiže 3x krát 3x na tretiu je 9x na štvrtú plus 3x krát 4x na druhú je, a tam je mínusko, čiže budem tam musieť dať mínus 4x na druhú krát 3x. Potom tu máme 3x krát x plus 3x na druhú. Potom toto by som upravil. Plus 3x krát 2 je 6x. Potom zase tieto členy. Plus 15x na tretiu. Tieto dva členy, tam je to mínusko. Mínus 20x na druhú. Plus 5x a plus 10. No a túto tú šialenosť, čo máme, teraz by sme museli sčítovať, hľadať 4x na štvrtú. Kde je na štvrtú? Už nie je, takže asi by to čítať 9x na štvrtú, nie 4, pardon. Potom tu máme v podstate na tretiu, hej, to je minus 12x, to je minus 12x na tretiu. A kde máme na tretiu? Tu máme na tretiu, čiže by sme to museli zase sčítať a zapísať do výsledku a tak ďalej. A čím väčšie tieto dva mnohočleny, nebudem to teraz počítať do výsledku, čím väčšie budú tieto dva mnohočleny, ktoré máme za úlohu medzi sebou vynásobiť, tým nechutnejší bude tento tu zápis, táto tu húsenica. A o to skôr urobíš chybu vo výpočte. Ja teraz ukážem tieto dva mnohočleny, ako sa vynásobia pomocou čokolády a vďaka tomu, ako môžeš eliminovať chybovosť. Dobre, ja si to dám trošku mimo záber, ale odpíšem to tu. Takže chceme zistiť 3x plus 5 krát 3x na tretiu minus 4 x na druhú plus x plus 2. No, takže to sa rovná. Teraz idem urobiť tú čokoládu. Dlhšiu stranu si dám vodorovnú a kratšiu zvislú, ale v zásade je to jedno. Môžeš to kedykoľvek otočiť, tak alebo tak. Takže tu budú členy 3x plus 5. To je jedna strana čokoládky a druhá strana budú postupne 3x na tretiu a odpisujem aj s tými znamienkami minus 4x na druhú a tie znamienka dávam k členom, ktoré sú napravo od tých znamienok. Plus x plus 2. Tak. No a teraz tú čokoládu si rozdelíme podľa tých členov takýmto spôsobom. A jednotlivé tie tabličky sú plochy, ktoré vyjadrujú dĺžky tých drobných strán tých tabličiek. To znamená, tuto máme v prvej 3x na tretiu krát 3x a to sa rovná 9x na štvrtú. Je dôležité vedieť počítať s mocninami, ako sa počíta x na tretiu krát x a podobne. A to je celé, čo treba pri tejto metóde vedieť. A potom sčítovať tie mocniny. No, poďme na ďalšiu tabličku. 3x krát minus 4x na druhú. Ja to tu ešte napíšem takto. Minus 4x na druhú krát 3x. Čiže tu máme minus 12
x na druhú krát x je x na tretiu. Tu máme 3x krát x, to je 3x na druhú. Tu máme 2 krát 3x, to je 6x. Ďalšia tablička je 5 krát 3x na tretiu, to je 15x na tretiu. Ďalšia je minus 4x na druhú krát 5. Minus 4 krát 5 je minus 20x na druhú. 5 krát x rovno napíšem 5x a 5 krát 2 je 10. Čiže zopakujem ešte raz. Jednotlivé tie tabličky tej čokolády je plocha tej tabličky vyjadrená ako násobok jej strán. Napríklad zoberme si túto tabličku. Tak dĺžky jej strán sú x a 5. A jej plocha je 5 krát x. Ako keď počítaš normálny obložník ľubovoľného typu. A jednotlivé tieto tabličky, tie obložníky teraz jednoducho medzi sebou sčítame. A sleduj takú zaujímavú vec, že keď si určíš diagonály tejto čokolády, tak to sú tie čísla, ktoré medzi sebou pekne postupne sčítaš a nemusíš hľadať, kde máš ešte x na tretiu, x na druhú, x na prvú a ľubovoľnú mocninu x. Čiže 9x na štvrtú, výsledok bude, a napíšem ho sem, 9x na štvrtú, máme tu 15 minus 12 je plus 3, x na tretiu, potom máme minus 20 plus 3 je minus 17 a x na druhú, 5 plus 6 je 11 a plus a ostane x. A posledné absolútne číslo alebo absolútny člen je plus 10. A toto je výsledok násobenia týchto dvoch mnohočlenov. Takto sa dajú vynásobiť ľubovoľne dva veľké mnohočleny. To znamená, napríklad tu môžu byť 3 čísla v tejto zátvorke. 4, 5, 6 a tak ďalej. V tejto zátvorke tiež ľubovoľný počet členov. Stačí si to rozbiť znova na čokoládku, vypočítať plochy jednotlivých tabličiek na základe týchto členov, no a už potom len sčítať pekne po diagonálach. Na štvrtú, na tretiu, na druhú, na prvú, na nultú. Dobre, pozriem sa, či náhodou niekto nenapísal nejakú otázku. Tuto na Instagrame vyzerá, že nie. Asi by nemalo zmysel rozoberať nejakú väčšiu ukážku, že keby tam boli 3, 4, 5 a tak ďalej. Je to v podstate úplne to isté, len to urobím ako schému, dobre? Takže, keď budete mať odo mňa na úlohu na nejakom zadaní, hlavne sa to týka študentov, ktorí ma teraz počúvajú alebo budú sledovať tento záznam, tak vec takú vec, že majme 8x na 10 plus 2x minus 1 vyjde nejaký takýto šialený mocninový výraz. Potom tu budeme mať 7x na 8 plus 8x na 2 minus x plus 1. Tak tu máme 3, tu máme 4 členy. Takže čokoláda by vyzerala takto. Ja už dopočítavať nebudem. To si môžeš nechať ako úlohu ty, ale bude to takto. Tu si dám tú kratšiu stranu, 8x na 10, 2x minus 1. Rozdelím si tú čokoládku na tie tri časti a tu nadám 7x na 8, 8x na 2 minus x plus 1, to plusko nemusíme ani písať, lebo v podstate sa to bere ako plus, keď tam nie je uvedené.
rozdelím to na tabličky. No a teraz tvojou úlohou bude už len dopočítať ploch jednotlivých týchto tabličiek podľa toho, aké má tá tablička rozmery. Len na ukážku rýchlu. V tejto tabličke, a môže rozmýšľať, prečo to tak je, bude 16x na tretiu. No. A potom skúmaj, koľko x na tretiu bude tu, koľko x na tretiu bude tu a či tu bude vôbec na tretiu. Totižto tento, čo som chcel tým povedať, tento diagonálny prístup, ktorý som ukazoval tu, pekne keď mám tu vyšlo na štvrtú, na tretiu, na druhú, na prvú, v tomto prípade nebude dobre fungovať, pretože máme tu 8 mocninu, ale nemáme tu, chýba tu 7, chýba 6, chýba 5, 4, 3, je tu až druhá mocnina a potom prvá mocnina tuná. Čiže tieto tu chýbajú, čiže ten diagonálny prístup, ktorý som aplikoval na tomto jednoduchšom príklade, nebude fungovať tu, pretože niektoré mocniny nám chýbajú. To znamená, tuto nebude na tretiu. Ani tu nebude na tretiu. Hej. Pozor na to. To je len taká drobnosť, ktorá ťa môže pomýliť, keď to pôjdeš po diagonále a budeš využívať na to, alebo budeš počítať pomocou tej diagonály tieto deravé mnohočleny, ak to tak môžem povedať. Dobre. Z mojej strany je to všetko. Takže verím, že sa ti dnešná hodina páčila. Takto si to pozrieme ešte z diaľky. Toto video ja sa pokúsim znova nahrať. Počkajte, musím vrhnúť. Dobre, takže toto video ja skúsim uploadnúť znova na svoj Instagram, aby bolo dostupné aj na offline. Sa mi pošmykol lakeť, ty bláho. Aby bol dostupné aj na offline sledovanie, aby si sa k tomu mohol vrátiť, kedy bude treba. No a kedykoľvek mi daj vedieť spätnú väzbu, čo bolo dobre, čo by sa mal zlepšiť na týchto videách. Aj táto svetožiara mi tu lieta. Aha, to je z toho stojanu. Pingpongová raketa. Takže spätnú väzbu očakávam. Majte sa pekne. Ďalšiu hodinu uvidíme. Možno v pondelok dám vedieť. Čaute.